Prajem krásne popoludne všetkým priaznivcom Formule 1, zvlášť priaznivcom našej ligy. Práve sa môžeme pozrieť na prvú videoprotáž tejto sezóny, teda sezóny 2013, kedy nám opäť už tradične štartuje veľkou cenou Austrálie v Melbourne. Kvalifikácia tentokrát opäť v podstate pokračuje Martin Košťalík vo svojich výborných výkonoch z predošlej sezóny, kedy bol v podstate kráľom kvalifikácie a opäť si odnáša pole position pred svojím tímovým kolegom Petrom Kuželom a za nimi jeho najväčší súber ešte zo série DTM. V podstate vyzerá to tak, že to bude aj vo Formule 1 Martin Štefánko na 3. priečke. Vladimír Palásek, krásne prekvapenie na 4. priečke. Naopak, v druhej desiatke, keď sa pozrieme, sú tam dva zaujímavé mená, a to Peter Šťavina, respektíve Jozef Vaško, ktorí svojimi skúsenosťami by mohli skončiť v kvalifikácii o mnoho vyššie, avšak, ako vidíme sami, nestalo sa tak. Minulý ročník nám vyhral Marian Kéry na Mercedese pred Zvajčekom Miroslavom na vozidle Ferrarino a Lukáš Kakos takisto z týmu Mercedes skončil na 3. priečke. Preteky mali dĺžku 58 kôl a boli tu určené sady pneumatik Soft a Super Soft, ako sme to mali možnosť postrehnúť ešte v reportážach, respektíve v článkoch pred veľkou cenou. Najväčším smoliarom, práve sa na to pozeráme, na štarte bol Peter Šťavina, ktorý si urval slušne povedané zavesenie a bohužiaľ musel v pretekoch končiť. Najlepší štart sa ale podaril, čo sa týka z popredných priečok, Martinovi Štefánkovi, z ktorého kamery sa na celú situáciu ešte raz pozeráme, a prepracoval sa z tretej priečky až na prvú priečku v pretekoch. Team Force India sa teda musel uspokojiť len s druhým, respektíve tretím miestom. Ako sme teda mali možnosť zahliadnúť, ešte aj druhý pilot týmu Ferrari, Petr Pospíchal, krásne odštartoval a získal jednu pozíciu, kedy spredbehol Vladimíra Paláska, ktorý tak klesol na piatú priečku. Samotný štart, ako sme videli, nepriniesol veľkú kolíziu, avšak mnohí piloti mali problémy. Tam už sme videli, že Peter Šťavina teda nepokračoval, avšak veľké problémy, ako sme to teraz videli, mal aj Dominik Kováčik, ktorý klesol z 13. na aktuálne poslednú 15. priečku. No a ešte v prvom kole sa ale krásne prepracoval druhý pilot týmu Marušie, Danko Pastor, cez Michala Krajíčka, respektíve Davida Mušku už na 8. priečku. Samozrejme, v prvom kole to ešte nebolo koniec dianiu a Braňo Búko, pilot týmu HRT, sa takisto prepracoval o jednu priečku vyššie, a to cez Pavla Štulu na 13. miesto, ako to teda vidíme, išiel cez svojho tímového kolegu, a teda aj v rámci jedného týmu naozaj boli tie súboje na ostrie noža. Na začiatku druhého kola, respektíve v druhom kole samotnom, sa s pretekmi rozlúčil ďalší pilot, a tentokrát pilot týmu Williams, David Muška, ktorý, ako vidíme, nešťastne prepískol túto zákrutu a skončil v bariére. Na čele prebiehali samozrejme súboje opozície, však bol začiatok pretekov, avšak vďaka stratégii s pneumatikami bol rýchlejší tentokrát Petr Kužela pred svojím tímovým kolegom a Martin Košťalík rozumne ho pustil pred seba. Následne však urobili chybu hneď niekoľkí piloti, a to teraz v tejto situácii Janko Moravčík, ktorý sklesol z 10. na 11. na 11. priečku, takisto však sa dostal do problémov. Teraz to uvidíme aj Vladimír Palásek z týmu McLaren Mercedes, ktorý klesol z peknej 5. až na 9. priečku. Našťastie však tam neprišlo vôbec k kolízii a všetci piloti mohli pokračovať ďalej v pretekoch. V treťom kole však sa dopustil chyby opäť Janko Moravčík, ktorý klesol zase nejednu priečku, tentokrát z 11. na 12. priečku. Vidíme, že vozidlá týmu Williams mali veľké problémy, čo sa týka s nastavením, keďže, ako vidíme, mali dosť značné problémy sa udržať vôbec na trati, ale bojovali. Takisto, ale toto už je takmer začiatok 4. kola, kedy sme sa rozlúčili s druhým pilotom týmu McLaren Mercedes, Vladimírom Paláskom. Ale najväčšia nehoda sa udiala teda v štvrtom kole medzi Ervinom Krajčovičom z týmu Lotus a Michailom Krajíčkom zo Sauberu. Videli ste to sami, Ervin sa dostal do veľkých problémov, Michail sa už nestihol uhnúť a obaja teda v pretekoch museli skončiť. Toto je pilot týmu Marussia Virgin, kedy nezvládol riadenie a musel navštíviť svojich mechanikov, snažil sa teda ešte pokračovať ďalej v pretekoch, mal veľké šťastie, že teda pokračoval, ale jeho kolega už toľko šťastia nemal. To je Dominik Kováčik, ktorý teda sa pretekmi rozlúčil v štvrtom kole. Ešte v tom istom štvrtom kole sa ale ďalej veci, takisto samozrejme aj na popredných priečkach, a to následne, keď sa Peter Pospíchal na Ferrari dostal pred Martina Košťalíka na tretiu priečku.
Martin teda jednoznačne nám svojim tempom potvrdzoval, že je na odlišnej stratégii od všetkých troch pilotov, čo sa týka teda týmu Ferrari, respektíve jeho týmovú kolegu na tvrdšej sme si odštartovali tieto preteky. Tam sme videli problémy Jozefa Vaška, ale tu už sa pozeráme opäť na súboj o prvenstvo v pretekoch, kedy sa Petr Kužela dostal cez Martina Štefanka na prvé miesto, bolo to v 11. kole. V tom istom kole sa však ale dejú veci aj v zadných radoch, a to Danko Pastor sa dostáva cez Pavla Štulu na 9. priečku. Vidíme teda, že bojoval so svojou technikou, keďže sme to sami videli, mal obrovské problémy. Mechanici ale spravili naozaj zázrak a pokračoval ďalej v pretekoch. O pár kôl neskôr sa však ale Martin Štefanko dostáva cez Petra Kuželu naspäť na prvú priečku, bolo to teda v 14. kole. Vidíme teda, že títo piloti si naozaj nič nedarovali, nedarovali si ani centimeter miesta na trati, avšak tam vzadu už vidíme, že sa na nich pomaly doťahoval aj Petr Pospíchal, druhý pilot týmu Ferrari. Toto je situácia zo 17. kola, konkrétne kedy sa vyostroval súboj medzi Petrom Kuželom respektíve Martinom Štefankom. Tento súboj v tomto kole trval ešte hodne dlho. Napokon uvidíme to o pár momentov, teraz sa na to môžeme pozrieť. Došlo aj ku nešťastnému kontaktu oboch pilotov, obaja však našťastie mohli pokračovať ďalej, aj keď Petr Kužela klesol až na tretiu priečku za Petra Pospíchala. Martin Štefanko sa však ale drho z prvej priečky neradoval, ako sme to teraz videli. V 17. kole nešťastne trafil zozadu monopost Jozefa Vaška, ktorý chlapsky sa priznal po pretekoch a priznal teda, že hľadal správne nastavenia, respektive tlačidlo, aby mu mechanici prehodili v boxoch pneumatiky na druhú požadovanú zmes. Je to chlapské z jeho strany, Martin Štefanko však našťastie mohol pokračovať po návšteve u mechanikov v boxoch ďalej. Toľko šťastia už ale nemal Petr Kužela, ktorý okolo neskôr, teda v 18. kole, ako si videli ste to sami, sa musel s pretekmi rozlúčiť nedobrovoľne, dalo by sa povedať. V 26. kole sa pritrafilo niečo podobné ako Martinovi Štefankovi aj druhému Martinovi, a to Košťalikovi, ktorý následne samozrejme preteky ukončil, bolo to 26. kolo a snaha obísť Pavla Štulu z týmu HRT. Je pravda, že Pavel sa ťahal viac menej v strede, v ideálnej stope, avšak je pravda aj to, že Martin Košťalik mohol včas túto situáciu predvídať a pohodlne ho obísť a mohol si tak dôjsť pre tučnú porciu bodov. Nestalo sa tak a preteky teda ukončil. Tu sme sa pozerali na chyby ešte Jána Moravčíka, ale tu už sa pozeráme na pilota týmu Lotus Petra Kopeckého, ktorý takto nešťastne narazil do bariéry a prišiel tak o možnosť bodovať v týchto pretekoch. Takisto sa teda rozlúčil. 10 kôl pred koncom sa ale schyľovalo k záverečnému súboju s rozhodujúcemu, ktorý tak zaváňal, skôr by som povedal, Vettelovským syndromom, kedy Martin Štefanko cítil potrebu vyhrať, podarilo sa mu dostať teda cez Petra Pospíchala a preteky aj tým pádom vyhral. Petr Pospíchal už len potvrdil druhým miestom krásne double pre Ferrari, ktoré si lepší začiatok sezóny ani nemohol snáď želať, avšak príjemným prekvapením je pilot týmu HRT Braňo Búko, ktorý skončil na krásnej tretej pozícii a môžeme sa tešiť na jeho vyjadrenie vo pretekoch. Jozef Vaško takisto môže byť spokojný s napokon so 6. priečkou a priniesol predtým 4 body. Je to naozaj tiež krásny vstup do sezóny, avšak alkohol start my vidíme. Preteky nedokončil si už pre nehody, teda trvíva väčšina, a niektorí však pre technické problémy so svojimi strojmi. To bola teda prvá veľká cena Austrálie tejto sezóny. Ja sa s vami pomaličky rozlúčim, ale môžem vás pochyne privítať, keďže už o týždeň sa nám bude konať veľká cena Malajzie, kde ako vieme sami, je to počasie pomerne nevyspytateľné a kedykoľvek sa nám môže spustiť nepríjemný monzún. Dovtedy ale prajem príjemné testovanie, aby ste si našli čo najideálnejšie sety na závod a vidíme sa teda na trati. Dovtedy, dovidenia.